Ahojte. V prvom rade sa vám všetkým ospravedlňujem za dlhšiu nečinnosť. Už podľa názvu videa asi niečo šípite. Áno. Mal som nehodu a podarilo sa mi zlomiť si nohu. Po dlhých týždňoch liečenia, rekonvalescencie a fyzioterapii som späť. Ako prvé video dávam ale niečo úplne iné, ako ste zvyknutí. Rozhodol som sa s vami zdieľať všetko, čo som zažil od nehody cez zavolanie záchranky, pobytu v nemocnici, kompletnej opatery, proste všetko. Napadlo mi, že by vás mohol zaujímať pobyt v nemocnici v roku 2025, hlavne po všetkých tých správach, ako je zdravotníctvo v zlom stave, ako často počúvame, že lekári sú neschopní, sestričky neprofesionálne, neľudské, priestory zničené, poškodené, nefunkčné. Tak sa prosím usadte, začíname. Začneme asi na začiatku. Zlomil som si nohu vlastným pričinením, vlastnou nešikovnosťou, vlastnou hlúposťou na verejnom priestranstve, preto som mal skvelú možnosť zistiť, ako reaguje okolie v meste Považská Bystrica. Ako som spadol, som si ešte neuvedomoval, ako veľmi je to zlé. Tak som sa skrátka normálne skúsil postaviť. No ako som položil čo i len trochu váhy na danú nohu, hneď ma od ukrutnej bolesti skrútilo na zem, na čo okamžite dobehla jedna pani, ktorá to všetko videla. Neviem jej meno, ale ak sa pozeráte, ešte raz vám chcem poďakovať za vašu obrovskú ľudskosť a porozumenie. Ďakujem. Hneď mi volala záchrannú službu, ja som totiž už nebol schopný. Mal som pri sebe práve nakúpený nákup, okrem iného aj 300 ml jogurt, ktorý skončil úplne na šrot v celej taške. Spomínam to, lebo je to dôležité. Samozrejme, v taške som mal ďalšie potraviny. Ale poďme naspäť, pani mi teda zavolala záchranku a čakala so mnou, čo bolo tiež skvelé. Veľmi som to ocenil, naozaj sa mi snažila pomôcť, ako len vedela. Nastala smiešna udalosť, za 2 minúty šla záchranka, ale nie pre mňa. Šla niekam inam. Pani ukazovala na mňa, pán zo záchranky ukazoval, že idú inam a ukázal pred seba. Pri tom všetkom som sa naozaj dokázal zasmiať situácii. Žiaľ, nepoviem presný čas príchodu mojej záchranky, ale nebolo to dlho, naozaj prišla za chvíľu. Páni záchranári a jedna dáma sa ma snažili naložiť tak, aby mi absolútne nehýbali s nohou, čo bolo veľmi náročné, no podarilo sa im to, dokonca sa nevykašľali na môj nákup, ešte aj ten jogurt vyhodili. Opäť, ak toto video pozerajú, patrí im obrovská vďaka za empatiu, citlivosť a schopnosť so mnou komunikovať. Doviezli ma na pôvú pomoc, alebo príjem, alebo žiaľ niektoré veci si nepamätám úplne dokonale, tak verím, že pochopíte moje zmetenie. No tu už naozaj sranda končila. Prijal ma ukrajinský lekár, ktorý bol taktiež úžasný. Ja menej. Bolelo to. Hrozne moc to bolelo, veľmi som nespolupracoval. Každý mikropohyb nohy, neskutočne bolel. Najskôr bol potrebný rentgen, ten nebolel. Doviezli ma do nových krásnych priestorov, žiaľ cesta k nim viedla okolo patológie. Opatrne som sa opýtal, či ideme tam. Zrejme to nebolo také vtipné, sestra sa veľmi nesmiala. Tak som si vyskúšal také kombo. Ortopédia, rentgen, ortopédia, opäť rentgen, opäť ortopédia, magnetická rezonancia a naspäť ortopédia. A tu začína tá najväčšia sranda. Lekár už vedel, čo a ako je potrebné vykonať. A áno, bolo potrebné nohu narovnať do správnej polohy a zafixovať. Keď mi predtým sestra brala klau a videla, že som belší, ako tá stena za ňou, vedeli, že bude zle. Pripravovali ma na to, nemali čas a ja som sa fakt veľmi bál. Pýtam sa, či mi môžu dať niečo, aby som to necítil. Lekár povedal, že môže, ale ak mi to dá, vo veľmi blízkej budúcnosti môže dôjsť k opuchu, čo môže viesť ku komplikáciám. Povedal som si, to vydržím. Hovorím im, OK, nechcem to, poďme na to. Chytil som sa plachty, na ktorej som ležal, zakvačil sa o posteľ a dal pokyn. Celé to trvalo asi 3 sekundy, ale pocitovo. Priatelia, bolo to drsné. Nohu som mal zlomenú v členku a taktiež píšťalu. Či som kričal? Áno, kričal som od bolesti tak, že podľa mňa som popraskal steny navôkol. Nohu mi zafixovali a hor sa na ortopedické oddelenie, lôžko, muži krásnym novým výťahom. Povedali mi, že na ďalší deň ma budú operovať a teda, s jedlom som veľmi nemal počítať ani s vodou. Pýtali sa ma, akú chcem stravu, odpovedal som, či majú vegánsku, povedali, jasné. Máme. To ma potešilo a prekvapilo zároveň. Pobyt na lôžku bol zaujímavý. Na izbe sme boli dokopy 4. Ja som dostával injekciu do brucha, aby som nedostal trombózu, keďže som sa nemohol hýbať a noha bola zafixovaná. Lôžko bolo príjemné, celá posteľ aj izba bola na vyššej úrovni, ako som čakal. Na posteliach bola nálepka, toto financovala Európska únia. Posteľ bola polohovateľná, samozrejme tlačidlami na boku. Posteľ bola vhodná aj na manipuláciu s pacientom pre personál. Vyzerali draho, ale slúžia dobrým účelom. Dokonca keď posteľ cúvala, vydávala zvuky, ako keď cúva kamión. Okná boli prerobené, kúrenie bolo podlahové. Nemohol som sa sťažovať na úroveň vybavenia. Na tomto oddelení bol ale drsný režim. Budíček o 5 ráno, každodenná rutina, kontrola pacientov, dodanie nových liekov, postupné čistenie, následné raňajky a s niektorými už aj rehabilitácie. Sestričky sa snažili svoje činnosti vykonávať rýchlo, nie vždy citlivo.
Celé mi to prišlo ako na vojne, no postupom času som si uvedomoval, prečo to tak je, čo sa vlastne deje. Na našej časti bolo asi 8 lôžkových izieb. Na každej izbe 4 až 5 osôb. A to bola len časť muži. Zväčša postarší ľudia. A sestier na deň bolo 4 až 5. Sestričky musia stihnúť kontrolu, hygienu a tieto veci, dokým nepríde lekár na vizitu. Majú toho celkom dosť, chýbajú im ľudia. Robili, ako vedeli. Aby všetko stihli. Preto im patrí obrovská vďaka. Na našom oddelení bola toaleta na chodbe. Určite boli priestory čisté, ale toaleta veľmi stará. Vôbec, tieto hygienické priestory boli neprerobené dlhé roky. Samozrejmosťou je, že si musíte priniesť vlastný toaletný papier, ale na tento folklór som si zvykol a poviem vám, z hygienických dôvodov je vždy mať po ruke vlastný toaletný papier uschovaný vo vlastných priestoroch lepšie. Takže toto mi vôbec nevadilo. Mali sme tiež k dispozícii malú spoločenskú miestnosť, kde bola televízia a tiež celkom slušná knižnica. Strava v nemocnici. Ako som zatiaľ celkom vychválil personál a vybavenie, tak pri jedle to už bude horšie. Povedali, že vegánske jedlá majú. Ale žiaľ, nemali. Mali vegetariánske. Nesťažujem sa priamo. Ale človek, ktorý môže mať problém s laktózou, si zvolí vegánsku stravu, dostane každý deň mliečne výrobky. Na fotografiách postupne vidíte všetky jedlá, ktoré som dostal. Najväčší problém bol v teplote pokrmov. Teplé pokrmy vôbec neboli teplé. Keď som fakt spomenul sestrám, tiež sa na to sťažovali, tiež nevedeli, prečo sa to deje. Pričom vidíte nádoby, v ktorých je to podávané. Je k tomu špeciálny vozík, kde sú jedlá slušne uzatvorené. Tofu, polievky a rožky boli skvelé. Všetko ostatné bolo chuťovo omnoho horšie. Vrátane vianočky. Tá bola prekvapivo najhoršia. Viem pochopiť kvalitu používaných surovín. Opäť peniaze. Zamrzí, ale viem to pochopiť. Ale tá teplota jedál, premýšľal som, opäť jedine peniaze. Nedostatok ľudí alebo zariadení, aby sa všetky pokrmy urobili a doručili ešte teplé. Naše sestry boli také zlaté, že boli ochotné nám priniesť zaliatú kávu alebo čaj. Na operáciu som nakoniec nešiel, že možno nebude treba, respektíve neskôr som zistil, že bude treba, ale o týždeň. Tieto kúskové informácie neboli veľmi pozitívne, stále sa vec zmenila. Až neskôr som zistil, že naozaj nevedeli, čo so mnou. Nechceli ma veľmi otvárať, čo chápem, ak to možno nie je nutné, čo tiež samozrejme oceňujem. V konečnom dôsledku veľmi oceňujem prístup lekárov v mojom prípade. Zvolili konzervatívnu liečbu, nerobiť v úvodovkách nič. Celý ten čas som musel len ležať takmer bez pohybu. Som rád, že sa mi to stalo v dobe výkonných mobilov a internetu. Napriek tomu sme boli fajn parta na izbe, často sme sa rozprávali, spoznávali, podporovali pred každým náročnejším vyšetrením. Stala sa z nás taká malá rodina. Na asi 9. deň po vizite prišla informácia, že môžem ísť domov. Prišla tak náhle, že ešte pol hodinu som bol prekvapený. Lekári sa rozhodli pokračovať v konzervatívnej metóde liečby. A teda doma opatrne, bez nastupovania na nohu. Potom ma čakalo najdlhšie obdobie až 2 mesiace nič nerobenia, následne postupne rehabilitácie taktiež 2 mesiace. Väčšinu záberov, ktoré vidíte, sú z oddelenia rehabilitácií. Žiaľ, viac záberov priamo z oddelenia ortopédie nemám, keďže chodiť som nemohol. A keď som začal skackať, tak som šiel už domov. Rehabilitačné oddelenie je ale pre mňa najväčším prekvapením môjho života. Toto oddelenie v Považskej Bystrici je obrovské. Prešiel som mnohými procedúrami, bol v mnohých dverách a zažil komunikáciu s viac ako 20 zamestnancami a ani jeden človek nebol nepríjemný. Cítil som sa ako vo Švajčiarsku. Všade sa mi úsmev, ochota pomôcť, veľmi dobrý kolektív. Veľmi rád by som menoval a poďakoval aj touto formou, ale pre súkromie poviem len, že moje najväčšie vďaka patrí pani, ktorej priezvisko sa začína na písmeno Z, ktorá sa o mňa starala 1 mesiac. V ďalšom mesiaci to bola zase skvelá pani, ktorej priezvisko sa začína na písmeno B. Moje celkové hodnotenie. Noha sa lieči, dnes už barle nepoužívam, mám dobrú náladu a do nemocnice zrazu chodím rád. Nie je to vždy len o lekároch, sestrách a budovách. Veľakrát je to aj o nás. Za každou zlou vecou som sa snažil vidieť dôvod, prečo to tak je. Ak som dal personálu vedieť, ako si ich prácu vážim, ich empatia bola o to silnejšia. Mnohí hovorili, že sa s vďakou od pacientov veľmi nestretávajú. Skúsme prosím nehodnotiť všetok personál podľa jednotlivcov, ktorí nie sú najlepší. Moja skúsenosť je pre mňa nesmierne dôležitá. Na začiatku, keď som si nohu zlomil, som sa bál nemocnice, všetkého. Dnes? Smiali sme sa na rehabilitáciách, že si zlomím druhú nohu, aby som sa mohol vrátiť. Nie je na Slovensku ešte všetko také zlé, ako sa zdá. Viem, že padajú omietky, prefukujú okná a množstvo zlých vecí. Viem to. Musíme každý začať od seba. A pamätajte, keď tam budete ležať ako pacient, aj vy môžete urobiť veľa. Personál je tam síce pre nás, ale to neznamená, že sú to naši sluhovia. Slová ďakujem prosím sú naozaj zázračné, až magické. Skúsme ich znovu častejšie používať. Vráti sa nám to.
Nemocnica Považská Bystrica. Veľmi ďakujem za tento neuveriteľný a príjemný zážitok. Už navždy sa na vás budem pozerať inak.